Toto dobre znie. Dobre! Dobre! Yes! Jej! Chod tady, to je ľahšie naozaj. Kokot! Toto bola kokotina kus už. Fúj do piči. Keby jebol do toho stromu, tak na zadnom. Je, dobre, urobil si miesto. Dobre to ide. Áno, dá sa s dvojkou, len treba už zase držať. A už tu som sa bál, už zase ma, vieš, dýhalo, už zase to také. Treba viacej stáť. Bojím sa, aj to je. To je, vieš, akože viacej ti to vyťahá ruky, ale obrovský pohyb vieš spraviť, keď stojíš, vieš. Ideš tu, aby si mal grip a keď ťa začne stavať, tak sa jebneš hneď dopredu. Lebo keď sedíš, rukami sa nepotiahneš. Tá motorka je taká silná, že vyťahne ti ruky a už si Keď ma piči. tu trochu zdvihla, už som ubral plyn, bo som sa bál, hej.